Vyriešenie prípadu učiteľa Ota Žarnaja, ktorý po upozornení na plytvanie v Košickej obchodnej akadémii prišiel o miesto, je zatiaľ v nedohľadne. Kontrola, na ktorú na škole avizoval minister školstva začiatkom mesiaca, sa ešte ani len nezačala. Zriaďovateľ školy, Košická župa, sa od výsledkov predchádzajúcej kontroly, ktorá plytvanie na škole potvrdila, naďalej dištancuje. Ja som už napísal list pánovi predsedovi samosprávneho kraja, aby rešpektoval výsledky kontroly. Budem tam ešte iniciovať aj našu ministerskú kontrolu, aby potvrdila tie výsledky a potom budeme ďalej konať. Kontrola, o ktorej hovoril minister školstva Dušan Čaplovič, sa však na obchodnej akadémii ešte nezačala. Plytvanie na škole pod vedením riaditeľa Petra Ivana vo výške takmer 80 000 eur potvrdil hlavný kontrolór Košickej župy. Trestné oznámenie však nepodal, čo zdôvodnil svojimi negatívnymi skúsenosťami s políciou a prokuratúrou. Minister Dušan Čaplovič už vyzval predsedu Košického samosprávneho kraja Zdenka Trebuľu, aby vytvoril podmienky pre opätovné prijatie učiteľa. Oto Žarna je však naďalej bez práce a od tohto mesiaca aj bez podpory v nezamestnanosti. Musím si vybaviť teraz veci na sociálku a zariadiť sa tak, aby som nejako prežil z tých 115 eur na mesiac. Pokúšali ste sa niekde inde zamestnať v školstve? Poslal som niekoľko žiadostí, ale buď mi neprišla žiadna odpoveď, alebo odmietavá odpoveď. Oto Žarnaj medzičasom podal pre hospodárenie na svojej bývalej škole trestné oznámenie. Práve ním argumentuje Košická župa svoju nečinnosť. Hovorkyňa Zuzana Bobríková. Ak naozaj k takýmto pochybeniam a porušeniam právnych noriem prišlo, ako to pán hlavný kontrolór naznačil, tak je na orgánoch činných v trestnom konaní, aby to riešili alebo neriešili. A až na základe toho sa môže k nejakým krokom pristúpiť. Košický samosprávny kraj však stojí za riaditeľom školy. Peter Ivan od začiatku nehospodárne nakladanie s peniazmi odmieta. Predseda kraja požiadal ministra školstva osobné stretnutie, ktoré sa má uskutočniť začiatkom apríla. Prípad budeme sledovať. Zoltán Rác, RTVS.